jedno milé dievčatko. Ona. Keď sme boli malí, bolo nás 9 a spávali sme po dvoch. Nebolo toľko posteli, mali sme len 2 izby. Kým sa potom už neskôršie pristavilo, ale čo sa pamätám, tá sme asi do 8, do 9 rokov spávali tak. Človek vidí od rodičov, čo je tá láska a by som to chcela dať ďalej tým deťom. Učí mi k tomu, niekedy sa bijú síce, ale niekedy sa dá. Dajú si povedať, musíš sa rozdeliť, nemôžeš všetko zjesť sám, musíš sa rozdeliť, no, väčšinou to ide. Bojím sa tu byť sama. Prečo? Neviem. Neboj sa. Poď chytro, zober všetky deti a poď spať. Nechce sami. Vychovať deti slušne znamená chodiť čisto oblečené, nechodiť hladné, nebiť ich. Treba im dať tým deťom, si myslím, tú lásku, hlavne tú lásku. Už môžem? Počkaj, ešte nie. Sa mi sníva, že mám notebook. Počúvaj, ako máš rád farbu? Červenú a modrú. My sme deti so sobou. Prečo sa nás dole deti boja? My nechceme, aby ste sa nás báli. Ve nám to hlave celkom dobre páli. Tak vy, čo bývate dole? Poďte k nám, čo bývame hore. Na šobove tento rep. Tento krep patrí vám do mancigenské kapela Heraj. Akože ja mám spomienky na rodičov. Dobre? Som rada, ako ma vychovali. Na čo sú deťom rodičia? Aby vedeli, že má kto za nimi stáť. Aby vedeli, že niekto ich má rád. A spláchnuť? To spláchne. Prečo ešte nespíš? Za chvíľku spať. Títo menší zaspie. Títo staršia nie. Tá Magda nie. Tomáš niekedy je, niekedy nie. Bolíš sa mi kolíš, kolesočko sama, kolesočko sama.